Nebudeš veriť tomuto heku do riti. Priprav sa na rast vlasov tam, kde žiadne nemáš, kurva. Ale pozor, nepoužívaj to príliš často, inak ti narastú a spríliš, sakra. Začni cibuľou, aj so šupkou a nakrájaj ju ako chceš. Cibuľa je extrémne silná pre vlasy, má antimikrobiálne a protizápalové účinky a brutálne stimuluje rast, takže je ideálna do tvojej rutiny zatratenie. Potom ošúp a umyj 5 strúčikov cesnaku a nakrájaj ich. Cesnak zlepšuje cirkuláciu pokožky hlavy, navudí rast vlasov, bojuje proti lupinám svojim antimikrobiálnym a antimikotickým účinkom a bráni rednutiu tým, že vlasy vyživuje do hajzlu. Zmiešaj nakrájanú cibuľu a cesnak z 200 ml olivového oleja v teplovzdornej nádobe. Nádobu vlož do hrnca s 2 šálkami vody a jemne ohrievaj 15 minút. Keď zmes vychladne, tento silný olej je pripravený zmeniť tvoje vlasy, kurva. Nanášaj ho na pokožku hlavy 3-krát týždenne a uvidíš šialené výsledky. Chceš viac takýchto trikov? Ulož si to a sleduj pre ďalšie vlasové heky do prdele.